V tejto chvíli by som chcel poprosiť riaditeľa z volenskej pobočky firmy Pneubox Matador, aby došiel sem ku mne. Widziałeś twoje półtygodnia. Nie muszę tego tłumaczyć, on jest ze Słowacji, dobrze? English. Ladies and gentlemen, please, director of Pneubox Matador Zvolen, if he's here, I would like to invite you here on the stage. Poprosím riaditeľa z volenskej pobočky firmy Pneubox Matador, aby došiel ku mne hore na pódium. Ešte po polsku. Nemá. Negovorím po-rusky. Polák! Maďar. Nebesielek Maďaru, čok picit. Není tu. Zastúpiš ho. Ako sa voláš? Tomáš. Tomáš, pracuješ pre Pneubox? Áno. Áno, super. Si tu, to je dôležité, a ja si zistím, že prečo. Priatelia, čo ideme vyhodnotiť? Pneubox slalom. To nemôže tlmačiť. Nie. Pneubox slalom sa odohrával oproti kempingu. To všetci viete. Ja. Jak right? Aha. Dobre. Pneubox slalom. 3. miesto. Chłopak je z Polski. Miejsce? Co to nazywa? Trzecie miejsce. Tak, dobrze. Trzecie miejsce. Kto? Maciek! A jaki Maciej? Maciej Wielgosz. Jest tutaj taki? Ma tutaj Macieja? Wielgosz? Jakie jest twoje na imię? Wielgosz Maciej. Dobrze, tak jest to. Proszę tutaj. Gratulacje. Najrychlejší jazdec na Pneubox slalome bol Maciej Wielgosz z Polskej republiky, ak sa nemýlim. Štartové číslo 95, čas 48.01. Čas 48.01. Druhé miesto. Zweiter Platz, second place. Grzegorz Wiśniewski. Zo Slovenska. No nie, z Polski. Grzegorz, gratulacje. Toto je druhý najrychlejší jazdec na Pneubox slalome. Ty, a pierwszy jak będzie palec, to cię gryzie. Štartové číslo 41, čas 47.97. Čas 47.97. Brawo! Sporto! Gdzie uciekł? Prvé miesto. Erster Platz. First place. Sebastian! Pierwsze miejsce. Sebastian! Jasiński! Sporto! Sebastian Jasiński! Priatelia, Slováci musíte lepšie jazdiť, kedy Poliaci nám všetko zobrali. Sebastian, gratulacje. Jaké felge máš na tvojim malochu? Portos. Nie, jaké felgy, nie? 13. Dobrze, to są 12 opony. Dobrze, byli się spasują! 13 felgy má na maluchu a nemá probléma, no. Prvé miesto, priatelia, Sebastian Jasiński z Polska, štartové číslo 40, čas 46.22, čas 46.22. Gratulacje! Prvý traja najrychlejší jazdci na Pneubox slalome! Nie. Prosím, nestrýkať šampanské. Ale môže, hodzu. Dawaj! Do widzenia. Dawaj! Traja najrychlejší jazdci na Pneubox autoslalome na Maluch World Beatingu 2010. Na niego, na Portosa, na niego! Tři najšipší jezdci tutaj na slalome.
Gratulacje. Zdravie. Jestem z powrotem tutaj, dzień dobry. Som na... Takže toto sú tí traja najrychlejší. Ja viem, že moja váha je celkom dosť. 130 kg, ale behať viem. Zatiaľ. Na zdravie. Jaki zdyszany! Ja już nie mam drugą koszulkę. Nie masz taką wielką. 2 kila dole. Dobre. No. Na pneuboxe autoslalome sme mali aj dámy. Na pneubox slalome były też kobiety. Ak sú tu tie dámy, ktoré pretekali, poprosím ich sem hore na pódium. If we have ladies here which have been on a pneubox slalom, please come here on stage. Jak są tutaj kobiety, což były tam na slalome, proszę tutaj do góry. Ja nemôžem dýchať, ja som bežal. Dámy, pardon, ako sa voláte? Ivana Grgačová. Ivanka Grgačová. Elena. Elenka, aká? Šušorová. Šušorová. Toto sú dve dámy, ktoré boli najrýchlejšie na pneubox autoslalome. Ďakujeme veľmi pekne.